Io sono andato a vedere il diagnostico e vedere. Sono messo normale, sono andato a vedere. Markus, dajme dresy, všetko a nastúpime, dobre? Ale ani dresy a pomaličky nastúpite. Ja mám stream robiť, vieš, taký ako na tej. A to nemáš poriadný ani ten. No nemám, že nemám. Daj, čo to je? Čím viacej je tam rieši, čím viacej je tam rieši. Peťo, tu máš oné. Chceš čo? Ja toľko pokazem. Toto sú tí ženy. Toto sú tí ženy. Chceš ako foto urobiť? Nie, ja urobím, pohoda, že ja ti to potom pošlem. Dobre? Ja mám tam na svým mobilu. Jasné. No, kratky, keď chcem, ne, môže nastúpiť. Dobre, poďte, príhľadne. Tam je.
Dúfam, že sa neudáte. Nepraskajú moc. No poviem, to je heroický výkon, ale to je to mu pomohlo, čo? Nepraskajú? Máte trošku? Čo to nie? Thank you.
za to zjedz straceni. Equilibristica. Thank you.
Dobre, dobre.
10 ľudí to
Thank you.
strieľa. Číslo 2, závada Bednár. Thank you.
bod. Dobre. Pa se. Jo.
Poď, poď, poď. Dobre. Thank you.
što je pivo? Thank you.
Koliko to máme celkovo? Chloro dipol spol číslo 2. A tu máš toho? Prasko, ty to upokojí. Kebyže mu dá žltú červenú alebo otočí, tak nepoviem ani pol slovo, ale to vieš. No, tak to môže urobiť. Tomkovič na dvojke. Thank you.
pre dvuchto. Thank you.
prosím. Thank you.
Počkej ešte, bo závada by mali spredu len ešte. Ďalšie dvojice si oddychnú. Dobre, to bolo levať, poď, tento okrej. Druhú nedá.
Už si to úplne vnímal, úplne iné než to více, úplne iné než to více, už to bolo už. No ale toto tu pýtal, že na nejaké také chyby, ako ešte, takým hráčom sa nestretneš, vieš, to je na tom, je to. 4-2, na to otáčam iné za teba, si si všimol? No, ja som si všimol, aj Damian. Na tvoj pokyn. Hej, hej.
super, super, Damianko, konec. Thank you.
prasknutá. Čo teda? Mám tomu zaplatiť. Peťo, na koľko to ten bude? Tibor, poď, poď. Ďakujem.
Tomkovič, Diko, Smolči, Smajder. Včera ste mali tiež prečo? Tiež čo, no. A tu ulice do Hrátky, kde ste boli? Áno, obidvaj. Ja som za, na tento doktor. Peter ukazuje, ja som sa počítal. Jasne, čo sa nemám. Ja si to zatiaľ popíšem. Ja som nahlásil. Už by aj mal.
že? No, 4. A tu jednu trafil Peštáka, Kanton. Čo sú detské loty? Thank you.
Thank you.
Oh!
Budeme dlho ešte. 32, tak je to ešte. Do pol. 14 ľudí už tu, tak sa dlhšie. Bolo 10. Takže je tam trošku iné, adrenalínu možno tvoje, tak sa patrí, lebo to nebolo stereotypné. Dobrý ten, Tomkovič, 2-0, hra.
Prebežný stav stretnutia 4-5. Ideme tam? Tyko Bednar. Čiže na dvojku. Môže to je podláza. Dobre, celé to musím posúvať, no. Súhlasím teda, no. Dobre. OK. Počkaj, napíšem ešte robotu, nemal som tých robiť na
Fajn, pojme. Thank you.
Hore, poď. Jo. Pojď rozkáčeš.
Thank you.
Merci, poď, poď. Dobre. ¡Vamos! Poď, vyhrávam. Poď.
Respekt. A ideme od prvé, od prvé, poď. Thank you.
Dobrý príjem. Dobrý príjem, ajde. Super.